Raz. Za mnou Slovensko-Poľské more. Ahojte, volám sa Habsburg a vítam vás pri dnešnom videu. Dnes som si pre vás pripravil recenziu na knihu Alcatraz versus diabolskí knihovníci. Hlavný hrdina sa volá Alcatraz. Áno, pomenovali ho po slavnom väzení a nie, fakt o tom nechce hovoriť, lebo sám nevie, prečo to tak je. Je to 13-ročný chalan, ktorého žiadna náhradná rodina nevystála dlhšie ako pol roka. Všade niečo pokazil. Raz dokonca pokazil betón. Normálne, že sa za ním začal mrviť. Nerobím si srandu. Môžete si prečítať knihu. No a o sebe tvrdí, že nie je dobrý človek. A teraz si predstavte, že ako 13-ročnému vám od vašich skutočných rodičov dôjde vrecko na pohľad obyčajného piesku. Čo by ste s ním robili? Napíšte do komentárov. No a vlastne v knihe sa deje napríklad to, že príde si po Alcatraza starec, ktorý si hovorí dedo a hovorí mu, že knihovníci sú diabolskí a že musia ten piesok získať späť, lebo ak ho nezískajú späť, tak Slobodné kráľovstva definitívne prehrajú vojnu s vnútornou kniháriou, alebo tišinou, ako je často nazývaný v Slobodných kráľovstvách dnešný náš svet. No tak svojim ostatným náhradným rodičom nechal vyhorieť kuchyňu a sám tvrdí, že nevie, jak to dokázal. Asi 200 kľúčiek už stihol pokaziť a jeho dedo tvrdí, že to, ako veci kazí, je úchvatné nadanie. Alcatraz to síce ešte nechápe a nerozumie tomu, ale postupne v boji s knihovníkmi to aj trošku začína chápať, aj sa učí to ovládať. A ak chcete vedieť viac, tak si ju prečítajme. No a aby ste neboli úplne stratení, tak aj ja vám niečo prečítam. Predhovor autora. Nie som dobrý človek. Áno, viem, čo o mne hovoria príbehy. Nazývajú ma v nich okulátor Dramatus, hrdina, záchranca 12 kráľovstiev. Všetko sú to však len legendy a chýry. Niektoré iba preháňajú, mnohé vyslovene klamú. Skutočnosť ani zďaleka nie je taká pôsobivá. Keď za mnou prišiel pán Bagsworth a navrhol, aby som napísal svoj životopis, vôbec sa mi do toho nechcelo. Neskôr som si však uvedomil, že by to bola dokonalá príležitosť všetko vysvetliť. Ak tomu správne rozumiem, táto kniha vyjde súčasne v Slobodných kráľovstvách aj vo vnútornej knihárii. To ma stavia pred istý problém, že budem musieť príbeh napísať tak, aby bol zrozumiteľný pre obyvateľov oboch častí sveta. Tí v Slobodných kráľovstvách možno nebudú poznať veci ako bazuka, kufríky či strelné zbrane. Na druhej strane pre tých knihári, alebo v tíšine, ako často volajú, budú novinkou napríklad okulátory, kryštíny a komplexnosť sprisahania knihovníkov. Tým z vás, ktorí obývate Slobodné kráľovstvá, odporúčam, aby ste si pohľadali nejakú encyklopédiu alebo slovník. Existuje široký výber, kde nájdete vysvetlenie nezrozumiteľných výrazov. Napokon táto kniha u vás vyjde ako životopis, takže nie je mojou úlohou poučať vás o divných strojoch a zastaraných zbraniach knihárie. Mojím cieľom je oboznámiť vás s pravdou o mne a dokázať, že nie som hrdina, za ktorého ma všetci pokladajú. V tišine, v krajinách ako USA, Kanada či Anglicko, ktoré ovládajú knihovníci, táto kniha vyjde ako fantasy. Nedajte sa oklamať. Toto nie je vymyslený príbeh a moje meno nie je Brandon Sanderson. Jedno aj druhé sú len klamstvá, čo majú knihu utajiť pred agentmi knihárie. No aj napriek týmto opatreniam sa domnievam, že ju knihovníci objavia a zakážu. V takom prípade sa agenti našich Slobodných kráľovstiev budú musieť prešmyknúť do knižníc a knihkupectiev a potajomky ju povykladať na police. Máte obrovské šťastie, že ste natrafili na jeden z týchto tajne prepašovaných výtlačkov. Viem, že vám z tišiny sa udalosti môjho života budú zdať úžasné a záhadné. Budem sa vám ich snažiť vysvetliť najlepšie ako viem, ale prosím pamätajte, že nemám byť v úmysle zdrojom zábavy. Mojím cieľom je otvoriť vám oči a odhaliť pravdu. Uvedomujem si, že v jednom aj druhom svete týmto typom literatúry získam len pramálo priateľov. Ľudí nikdy neteší, keď zistia, že veria nesprávnym veciam. Je to však moja povinnosť. Toto je môj príbeh. Príbeh sebeckého zatratenia hodného blázna. Príbeh z Babylca. No tak sú tam aj zaujímavé ilustrácie. Napríklad ako táto. Je tam aj pomerne veľký text, takže aj niekto, komu sa moc nechce čítať, by to mohol dať. A nielen odložiť knihu na poličku a nikdy sa v nej nevrátiť. No tak
Ak chcete vedieť viac, prečítajte si knihu. Kniha je vhodná pre všetkých skúsenejších čitateľov, ktorí už majú za sebou napríklad Harryho Pottera. A ja sa s vami lúčim, ahojte.